6 miest, kam vyrazíš s Pelikánom priamo z Bratislavy. Z Bratislavy sa dostaneš priamo do desiatok miest. Neapol, tu vznikla zavesená káva, zaplatíš jednu navyše a človek, ktorý na ňu nemá, si ju potom vezme zadarmo. Palermo, Forbes ho zaradil medzi 5 najlepších miest na svete na street food a žiadne iné talianske mesto tam nie je. Rím. Z fontány di Trevi tu každý rok vyberú vyše 1,5 milióna eur mincí a všetko to ide na charitu. Barcelona. Sagrada Familia zastávala neuveriteľných 140 rokov, práve ju dostávali a je to najvyšší kostol na svete. A Malaga. Vedela si, že práve tu sa narodil Picasso? Nie v Barcelone, ako si to väčšina ľudí myslí. A Londýn. Vedela si, že všetky neoznačené labute na Temži patria kráľovi? Doslova je to jeho majetok. Všetky tieto letenky nájdeš na Pelikáne a môžeš si to rôzne skombinovať, rôzne aerolinky, rôzne mesto odletu a príletu a nezabudni za pár eur prihodiť aj poistenie, pretože môžeš na ňom dokonca zarobiť. Ak ti let mešká cez 2 hodiny, tak ti vyplatia 200 eur. Tak čo, kam to bude? Otvor Pelikán a letíš.